Neviem prečo, ale takto cez zimu ma baví strašne natáčať takéto obyčajné vlogy, ale bude to asi spojené aj s tým, že cez zimu to nachodím naozaj veľa a dosatúvam po takýchto všelijakých lesoch. No a dnes sa nachádzam v Novej Bani a idem sa momentálne pozrieť na výhliadku Haj, ktorú mám na zozname už zo pár rokov, takže som si povedal, že dneska si splním nejaké tie resty. A konečne som zobral aj auto na nejaký výlet, aby som videl, ako sa správa a aké je to s ním cestovať dlhšie kilometre. A v každom prípade ešte je tu toho strašne veľa, čo môžem vidieť, čiže určite sa tu troška potúlam. K výhľadke som zatiaľ ani nedošiel, lebo som našiel takýto skalný masív na okraji hory a sami môžete vidieť ten výhľad, je krásna hmla a pomaličky vychádza aj slniečko, čiže keď vyjde, tak to tu bude skutočne nádherné a budú aj brutálne zábery, takže idem si tu chvíľu počkať a porobiť nejaké fotky a vidíme sa ďalej. Toto je taká moja klasika. Ráno sa mi strašne nechcelo nikam ísť a za každým, keď sa mi nechce, tak viem, že budú dokonalé podmienky ako dneska. Je krásna hustá hmla, len škoda, že troška nevyšlo slniečko, bolo by to o mnoho krajšie na tie fotky, ale aj tak sa mi toto nesmierne páči a určite sa sem ešte niekedy vrátim, keď bude krajšie počasie a aby som to tu mohol ešte lepšie odfotiť. Ale už som tu zhruba hodinku, behám tu s dronom, s foťákom a tak ďalej, čiže už by bolo na čase sa posunúť, aj spohľadať tú rozhľadňu a pozrieť si aj nejaké iné veci. Tak a ja sa nachádzam už na rozhľadni, je to zhruba asi kilometr od tej výhliadky, kde som bol. A tá prechádzka je celkom úplne na pohodu. A je to tu akože fakt nádherné, lebo po celej ceste máte toho veľa čo obdivovať. Je tu nejaká hojdáčka, ďalšia rozhľadňa a podobne. A vlastne tu dole sú banské exponáty, je tu nejaký vozík na koľajniciach plus zbíjačky a takéto veci, čiže je tu toho fakt čo obzerať a pokiaľ máte radi banské mesta tak ako ja, tak určite vám sem odporúčam prísť. Ja mám totiž to Banskú Štiavnicu strašne veľmi prechodenú, pretože tam trávim asi najviac času a Nová Baňa bola na mojom zozname už strašne dlho, pretože je tiež Banské mesto a chcel som si to tu pozrieť, že ako to tu vyzerá a tak ďalej. A musím povedať, že ten výhľad stojí fakt za to. Je to niečo nádherné. A už keď tu takto stojím, tak je sranda, že mi tie výšky absolútne nevadia. Pretože kedysi som mal problém vyjsť vôbec na rebrík a byť vo výške nejakých 3 metrov. A teraz mi už takéto výšky absolútne nevadia, môžem ísť niekam aj na skalu a tak ďalej. A to sa mi podarilo vlastne odstrániť len vďaka foteniu a točeniu, že sa sústredím viacej na ten obraz ako na tie výšky. A teraz už aj keď pôjdem napríklad na nejakú skalu alebo takéto niečo aj bez foťáku, tak už mi to ani nevadí. Čiže má to aj tie svoje pozitíva, takéto cestovanie a určite to odporúčam každému, aby spoznal to svoje okolie
a videl, že čo vlastne máme doma. Lebo máme fakt krásne veci doma. Ešte hore ma napadla taká myšlienka o tom cestovaní, keď už som začal. Je to, že častokrát prídem na takéto nejaké neznáme miesto a pýtam sa domácich, že ako sa mám hore dostať a podobne. A oni ani netušia, že tu niečo také majú napríklad, ale za to Chorvátsku mi to vedia povedať hneď veľa, kam mám ísť, čo mám vidieť, blablabla. Čiže príde mi to celkom také smutné, že tlačíme sa niekam do zahraničia a podobne a pritom mnohí z nás nemajú precestované ani to svoje okolie a vôbec ho nepoznajú. A pritom Slovensku má toho veľa čo ponúknuť. Je tu fakt nádherná príroda, krásne zvieratá divoké, a aj tie pamiatky, všetko. Je to toho proste požehnanie, len treba chcieť a mať ochotu nejak cestovať aj po tom Slovensku. A akože nečudujem sa, no niektoré veci, ako napríklad táto rozhľadňa, je to do kopca, niektorým ľuďom sa to nechce. Ale predstavte si napríklad tú zaslúženú odmenu, keď vyjdete hore, je krásne slnečko, čaká vás takýto nádherný výhľad a plus ešte, keď je takáto hmla, ako bola dnes ráno, tak je to niečo neskutočné. A fakt podľa mňa to stojí za to a mal by každý jeden z nás si takto prejsť aspoň to svoje okolie a troška ho spoznať. Vodopády priam zbožňujem a na tomto mieste som bol už asi 10-krát a dobre to tu poznám. Čiže ak sa sem vyberiete, určite vám sem odporúčam prísť v takýchto upršaných dňoch, vtedy tu tá voda ozaj tečie a je celkom veľká. A samozrejme, aby som nezabudol spomenúť, je to starohudský vodopád a máte o kúsok od cesty, čiže nič náročné a určite za mňa odporúčam sem prísť pozrieť. Tak a keďže som toto video začal vyhliadkami, tak ho vyhliadku chcem aj ukončiť. Momentálne sa nachádzam v Tlmačoch na vyhliadke Plešovica a zastavil som sa tu skrz toho, že aj toto je v okolí Novej Bane a máte to relatívne po ceste. Akurát si treba dať pozor na to, že kedy sem prídete, lebo včera ohromne pršalo a je tu na niektorých miestach až po kolena blata a ešte sú tu traktorové stopy, kde ťažia drevo, čiže bolo to celkom zaujímavé. A nakoniec som to aj vzdal a zobral som to krížom cez les, kde boli mierne vychodené chodníčky a troška som sa musel poprepolietať, ale dorazil som a stihol som aj taký mierny východ slnka, ale vďaka tomu blatu a tej ceste som sem prišiel už tak, že to bolo pod mrakom, ale stále lepšie ako nič. Takže za mňa určite vám sem odporúčam prísť, keď to budete mať po ceste. Počas suchých podmienok tá cesta je úplne na pohodičku, je to náročný chodník a ten výhľad stojí akože fakt za to. Takže to len taká malá súka, že čo všetko je v okolí Novej Bane a čo sa oplatí navštíviť. Určite je toho viac, ale toto sú také moje obľúbené miesta a zároveň aj tá zvonička bolo niečo nové, čo som už dlhšie chcel pozrieť. Čiže toľko do mňa a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute. Iná cesta už fakt nebola. Ty kokos. Akože
Ráno som si dal čisté veci na seba, že však pohoda, nebudem sa mať kde zašpiniť, je to náročný chodník. Ale nerátal som s tým, že tu bude prebíjať ťažba dreva.